Nedeliu, 2. júna 2024 Božislovo napísané nachádzame v Evanieliu podľa Lukáša v 16. kapitole vo veršoch 19 až 31 takto. Bol bohatý človek. Obliekal sa do purpuru a kmentu a deň čo deň skvostne hodoval. Pri jeho bráne líhaval akýsi žobrák menom Lazár, plný vredov túžil nasýtiť sa odpadkami z boháčovho stola, ale iba psi prichádzali a lízali mu redy. Ten žobrák umrel a anieli ho zaniesli do Abrahámovho lona. Zomrel aj boháč a pochovali ho. Potom v pekle v mukách pozdvihol oči a z zďaleka uzrel Abraháma a Lazára v jeho lone. I zvolal, Otec Abraham, zľutuj sa nado mnou a pošli Lazára, nech si namočí aspoň konček prsta vo vode a ovlaží mi jazyk, lebo sa v tomto plameni hrozne trápim. No Abraham odpovedal, syn môj, rozpomeň sa, že ty si za svojho života dostával všetko dobré a Lazár zasa zlé. Teraz on sa tu teší a ty sa trápiš. A okrem toho je medzi nami a vami veľká priepasť, takže nik, čo ako by chcel, nemôže prejsť odtiaľto k vám ani odtiaľ prekročiť k nám. Tu povedal: Prosím ťa, otče, pošli ho do domu môjho otca. Mám totiž piatich bratov. Nech im vydá svedectvo, aby sa nedostali aj oni na toto miesto múk. Abraham mu odpovedal. Majú Mojžiša a prorokov, nech ich poslúchajú. Ale on povedal, nie, otec Abraham, ale ak príde niekto z mŕtvych, budú sa kajať. Odpovedal mu, ak neposlúchajú Mojžiša a prorokov, nedajú sa presvedčiť, ani keby niekto vstal z mŕtvych. Súcit to je jedno z prvých slov, ktoré nám príde na um v súvislosti s Ježišovým podobenstvom o Boháčovi a Lazárovi. Koľko takýchto príbehov sa odohralo a stále sa dejú? Boháčovi chýbal súcit s chudobným človekom. Sam sa však dožadoval súcitu, keď sa po svojej smrti stretol s Abrahámom. Chcel dostať niečo, čo sám nikdy nedal. Dožadoval sa niečoho, potom aj pre svojich bratov, čo sám neponúkol. Isté, v druhej časti je to Ježišovo podobenstvo o tom, ako bude vyzerať boží súd a prístup k nám, keď raz uzrieme, či sme žili vierou a poslúchali božie slovo alebo nie. Ale môžeme mu rozumieť aj v rovine pozemského života. Nemáme žiť sebecké životy. Nemáme vidieť len sami seba a svoje potreby. Nemáme naplňať len svoje ciele a predstavy. Máme sa naučiť od Pána Ježiša, že sú okolo nás aj druhí ľudia. Takí, ktorým dokážeme pomôcť, poradiť, naplniť ich potreby. Nemusí ísť o svetoborné veci. Často sú to dôležité maličkosti. V tom sa ukazuje naša viera. Ktorú mimochodom bohač nemal. Pán Ježiš nám, veriacim, ukázal, že je možné súcitiť s ľuďmi, vžiť sa do ich situácie a urobiť okolitý svet trochu lepším. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme ti, že si nám ukázal, ako sa máme správať k druhým v našom okolí. Prosíme, Daruj nám súcit, aby sme sa dokázali vžiť do potrieb iných. Nech nemyslíme len na seba a naše potreby, ale hľadíme aj na pomoc našim blížnym. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Peter Švehla. Modlíme sa aj za turčianský seniorát.